Takže, nech sa páči, to je fajčiarska miestnosť. Dostaneme sa hneď zo vstupného salónika. Otvorím dvere. Tu je vstupný salónik, krásny. Maličké. Keď budú starí si chcieť sadnúť. Hajzel. Vstupujeme do hlavnej sály stúžkovej. Takéto tu je veľké, vraj, že 200 ľudí sa tu mestí. Tu na pódium, tu bude DJ. Prosím pekne, tak jak to vyzerá dookola. Tu nám budú profesori a tak ďalej. Tu na je chladiaci pultík na chlast. Jemnu si tu odložíme s ryším. Tu nám prechádzame hneď do vedľajšej chodby, kde je tiež vstup do fajčiarskej zóny. Hej, krása. Aj neprestrika Tommyho. A pre všetkých vlastne. Tu nás sa dostávame do hajzlarne WC. Muž je hajzel. To nemôžem zamknuté, tuto to bude zamknuté, nič. Ženy hajzel, hej, takto. Nemajú tu pisoáre. Jeden hajz, druhý pekne. Toaleťaky doplnené. No tu máme umývatko. Séra bresa, séra. Taďal sa prejde, tu nebude všetko zamknuté. Tu je takáto izba, kde sa donesú stoličky, možno, že postele sa dajú preč. Toto práve na devčanský kútik. A to v blbosti. Áno, prosím pekne. Hajzle. Jasné, toto bude pravdepodobne klimatizovaná, Toto miestnosť, kde máme chlast, všetko, zákusky a tak ďalej. Kuriť sa to bude. Dostávame sa na pódium. Veľa nevidíte, ale fajne veľké je. Desky, trimu, laminát, to bude pravdepodobne. A takto nejak to vyzerá. Obrovské hovedo. Hopa. Sa budeme združovať, takže sa najvieme dať do malého kutíka. A zanesieme si jeden projektor, taký úplne malička, budeme všetci pozerať. Sme sa združovali. Dobre, takže toľko z mojej. No ešte vám ukážem, že jak tu na, hej. Hopa. Všimaj replaky, jak naozaj. Stĺpy. A tu je ten kutík na odpočívanie, keď starí si budú si dať kávu. Tu je taký sexy vstup celkom. Takto nejako to vyzerá. Kultúrny dom, ale tam je reštika, kultúrny dom je zozadu. Či jaká kladka. Parkovisko, vzadu parkovisko pre najmenej 20 aut povedal. Takže toľko z mojej strany. Skrásne sa s vami lúči do Horkavy. Zdar, Rytmus Pan.